V predposlednú májovú nedeľu športová hala v Snine patrila tým najmenším miestnym škôlkárom. Zišli sa tu na druhom ročníku mini-olympiády materských škôl. Po úvodných slovách a krátkom kultúrnom programe sa mali olympionici s veľkou chuťou pustili do boja. Vo farebných tričkách, ktoré im venovali organizátori podujatia Centrum voľného času v Snine, súťažili v 5 športových disciplínach. Toto podujatie je preto, lebo v priebehu roka majú pohybové hry a toto je vlastne vyvrcholenie mini-olympiáda pre tieto detičky, aby ukázali svojim rodičom, starým rodičom, čo sa za celý rok naučili. Zdatných športovcov plné hľadisko divákov nadšene povzbudzovalo. Výborne zorganizovanému podujatiu sa tešili. Ja si myslím, že pre túto vekovú kategóriu veľmi dobre. No je to pekné. Zabavné to je pre deti, aj pre nás. Tešíme sa na vnúčku, že bude vystupovať asi za chvíľu. Veľmi pekné to je. Deti si zašportujú a učia sa súťaživosti jeden medzi druhým. Chmelu je to jednak kolektív v rámci škôlky a potom ten konkurenčný boj, to sa zíde do budúcnosti. Myslím si, že je príjemná atmosféra tým, že povzbudzujú rodičia, starí rodičia, majú tu kamarátov v obecenstve, tak myslím, že to prijímajú veľmi pozitívne. Nálada je super a to povzbudzovanie a ten potlesk jednotka. Tá atmosféra je niečo super. Deti sú nadšené, rodičia sú nadšení a my takisto. Držíme všetkým deťom prsty, ale vyhrá najlepší. No. Pedagógovia si nedeľné popoludnie pochvaľovali a dobrú spoluprácu s Centrom voľného času ocenili. Každý týždeň chodíme do telocvične na základnú školu budovateľská. Tam vedie pani Lenártová krúžok a tam sa vlastne tie disciplíny deti učia. Keď si porovnám, ako deti zvládali disciplínu na začiatku školského roka a teraz, tak je to obrovský posun. Deti získali zručnosti, naučili sa správne behať a správnej koordinácii pohybov. Naše deti sa na pohybový krúžok veľmi tešia a myslím si, že v dnešnej uponáhľanej dobe, keď rodičia po niektorí nemajú až toľko času pre svoje deti, tak je to perfektné aj pre ich zdravie a dnešný deň si myslím, že tým, že sú tu aj rodičia, tak si to užijú spolu s deťmi, že vidia tú prácu, ktorá sa odviedla. Táto aktivita, kde je kopu detí, kopu učiteľiek a hlavne kopu rodičov, tak si myslím, že bude mať veľký ohlas a že sa budeme stretávať takto každý rok, aby naozaj tie naše deti mali dostatok pohybu, aby sa dokázali pohybovať, aby dokázali súťažiť, aby dokázali prehrať, zvíťaziť. Do tohto ročnej mini-olympiády sa zapojilo 8 materských škôl zo Sniny. Zvládnuť pripravené disciplíny bolo pre niektoré deti jednoduché, pre iné náročnejšie. Všetky však súťažiť a zabojovať rozhodne chceli. Preto je tá aktivita tá, aby sme ich viedli vlastne k pohybu a k zdravému životnému štýlu, aby im ten pohyb a radosť pohybu zostali. Lebo podľa mňa každé zdravé dieťa sa chce hýbať. Aktivita sa stretla s veľkým ohlasom, takže naozaj veľké poďakovanie aj deťom, aj rodičom a hlavne organizátorom tejto aktivity. Kým porota sčítavala získané body v športovej hale, bolo i naďalej poriadne veselo. Členovia žiackého a mládežníckeho parlamentu z Centra voľného času deťom pripravili veľkú diskotéku. Hala utíchla až počas vyhodnocovania. V druhom ročníku mini-olympiády materských škôl sa najviac darilo súkromnej materskej škole Komenského, druhému miestu sa tešila materská škola Palárikova, tretiu priečku obsadila súkromná materská škola Vyhorlacká. S vecnými odmenami, sladkosťami a krásnymi zážitkami však odchádzali všetci. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.